Ďakujem za slovo. Stano, ďakujem za tvoj príhovor a naozaj mňa mrzí, že sa to dotkne tých najmenších, že sa to dotkne tých detí. Tí dospelí, či už sú tak orientovaní onak, nech si naozaj doma robia, čo chcú. To je ich vec. Ale do výchovy detí takto zasahovať je naozaj nepripustné. A prečítal by som vám jeden veľmi krátky úryvok, čo mi poslala jedna vychovávateľka z východného Slovenska, kde majú takéto dieťa a citujem, vychovávajú ho dve ženy. Dieťa ani samé nevie, čím chce byť. Jedna mama ho oblieka ako dievča, druhá ako chlapca. Dokonca, keď sa s ním rozprávam, tak v škole sám chudák nevie povedať, čím je. A raz sa správa ako chlapec, raz sa správa ako dievča. Keď to chceme s ním riešiť, vždy sa radšej utiahne. A pozrite sa, toto je jeden príklad. Ak v prípade, ak by takýchto manželstiev alebo adopcií detí bolo viac, veď jednoducho tie deti, chudáci, oni za to nemôžu a vy im toto chcete spôsobiť. Preto pre nás naozaj musí byť vždy otec muž a matka žena. Ďakujem.